Ahojte, teraz si ukážeme, ako si integrujete PayPal platobný systém na vaše web stránky. Takže ako sme sa už na začiatku bavili, tak PayPal lišta je tu hore. Ak chcete tlačidlo na platby, tak kliknite na prvé tlačidlo. Môžete si zväčšovať, zmenšovať okno, v ktorom sa bude nachádzať. Dvojitým klikom ho otvoríte a tu si nastavíte svoj PayPal account, ktorý už máte, po prípade pri platbe si ho vytvoríte. Tu zadáte vlastne váš mail. Potom si zvolíte nákupné tlačítko, čiže to, čo sa bude zobrazovať vašim užívateľom. Je na vás, čo sa vám hodí do dizajnu stránky alebo čo si vy vyberiete. Takže kliknem napríklad toto. Alebo si môžete zvoliť vlastné tlačidlo, ktoré nájdete na vašom harddisku. Na ďalšej stránke si pomenujete položku, ktorú zákazník bude kupovať. Takže povedzme, vyberieme niečo drahšie. Samsung Galaxy S2. Alebo dáme tam dvojku. Dajte aj identifikačné číslo tejto položky, povedzme 557. Cenu bez DPH, povedzme 500 eur. Z toho si vyrátajte 20% daň, čiže to je 100 eur. Vyberte si v mene, aké chcete peniaze dostať, takže eura. A nemusíte povoliť, aby si zákazník mohol navoliť počet kusov, ktoré si chce objednať. Ďalej je záložka shipping, to znamená poštovné a balné. Zvolte sumu, ktorú vás bude stáť teda doprava danému zákazníkovi. Tu si vyrátate jednoducho, môžete si dať napríklad kuriér, doporučenia a tak ďalej. Čiže napríklad základné bude 2 eurá, kuriérom bude 5 eur. Balné môžete dať povedzme 2 eurá. URL, ktoré sa zobrazí po úspešnom nákupe, povedzme www.moja.sk/success.html. A ak sa teda platba nepodarí alebo bola zrušená, tak dáte ďalšie URL stránka.sk/error.html, kde už tieto stránky vytvoríte sami a môžete tam napísať napríklad pri úspešnej platbe, že ďakujete za nákup a dúfate, že bude zákazník spokojný s kúpou, a pri zrušení platby, že napríklad platba sa nezdarila, skúste prosím znovu, dáte tam znovu to tlačidlo. Môžete zvoliť jazyk, respektíve krajinu kupujúceho. Ak nezvolíte nič, tak bude vlastne základná. To by sme mali. A teraz si pozrieme, ako sa to zobrazí zákazníkovi, keď klikne na tlačidlo kúpiť. Čiže tu môže mať vlastne nejaký produkt, ktorý kupuje. Klikne na tlačidlo a zobrazí sa mu vlastne stránka, kde má informácie o danej položke, čiže Samsung Galaxy S2, číslo tejto položky, cena tejto položky, môže si zvoliť, tu má čoho to bude stáť, daň, čoho bude stáť preprava poštovné a balné a cena celkom. Môže si zvoliť teda počet kusov, ktorý si chce objednať a klikne na update. Tým pádom sa mu načíta aj poštovné, aj daň, aj všetko. V tejto časti buď sa prihlási na už existujúci PayPal svoj účet a zadá jednoducho e-mail a heslo. A pokiaľ nie je registrovaný, tak jednoducho sa zaregistruje, zadá určité údaje a bude do svojho internetového platobného systému hneď prihlásený a môže si na ten účet poslať peniaze a hneď vlastne zaplatiť ten váš produkt. Takže to by bolo o PayPal nákupe všetko. Potom sú tu ďalšie tlačítka Add to Cart button,
pridať do košíka, pozrieť položky v košíku, subscription button, ak máte vlastne, alebo ak budete mať zákazníka, ktorý bude pravidelne nakupovať, tak tam mu môžete nastaviť nejaké podmienky. A donation button, ak teda ľudia, zákazníci chcú povedzme prispieť na váš účet nejakou finančnou čiastkou, môže to byť za nejakú službu alebo čokoľvek, čo pre nich spravíte, tak je to už vlastne potom pre nich ľubovoľné. Takže to bol PayPal platobný systém a integrácia na vaše web stránky. Na budúce si ukážeme opäť niečo zaujímavé, takže ďakujem za pozeranie a majte sa.